Máme rovnaký mindset ako ostatní členovia e-mobility ekosystém v oblasti podpory elektromobility a rozvoja obnoviteľných zdrojov energie. Najväčším prínosom podľa nás je, že sa v jednej platforme stretli významní, ak nie najvýznamnejší hráči v celom sektore podpory elektromobility na Slovensku. Greenlogy je dodávateľom, výkupcom zelenej elektriny, poskytovateľom služieb pre malých výrobcov elektriny. Najväčší zmysel podľa nás má to, ak pri vlastníctve elektromobilu používate k jeho nabíjaniu zelenú elektrinu. V Greenlogy si elektrinu môžete nielen vyrobiť a prípadne si odložiť jej spotrebu na neskôr, ale môžete si napríklad svoje prebytky vymeniť za nabíjací kredit vo verejnej sieti Greenway, prípadne ju zdieľať s inými domácnosťami. Klient nájde všetko, čo potrebuje k prevádzke elektromobilu na jednom mieste. Elektromobil, leasing na jeho obstaranie, nabíjacie stanice, telemetriu a správu dát do prevádzke elektromobilu, zelenú elektrinu, prípadne si môžete nechať postaviť vlastnú fotovoltickú elektráreň. Jednotliví účastníci platformy sa navzájom skôr doplňajú.